Takže čaute kamoškovia, vítam vás pri ďalšom videu, respektíve pri ďalšej sérii videí, nakoľko prvú sériu videí máme o tomto čiernom kamere a teraz začneme druhú sériu videí o tomto modrom. Hneď na začiatok asi možno máte otázky, prečo som si kúpil ďalšie víkendové auto, prečo je to ďalšie Camaro a prečo je to konkrétne ročník 69. Poďme si teda o tom niečo povedať. Síce som si toto auto čierne Camaro 5. generácie kúpil ako prvé, ale Camaro prvej generácie, toto modré, mi prišlo do môjho života skôr, respektíve toto bol taký môj prvotný automobilový cieľ, s tým, že o tomto aute som sa dozvedel asi možno ako vy z pozerania filmu Rýchle a zbesile 2. Možno si to aj dáme tú scénu, kde som to videl prvýkrát a vtedy som sa do toho auta že úplne zamiloval. Dokonca bolo aj v tejto konkrétnej farbe, tejto modrá marine blue farba. Ale tieto auta sú dosť drahé skrz toho, že Camaro z roku 1969 je dosť špecifické a dá sa povedať, že asi najvzácnejší model Camara, nakoľko prvá generácia Camara sa vyrábala od roku 1967 do roku 1969, s tým, že ročník 67 a 68 boli viac menej identické až na pár zmien, ale 69 mala inú karosériu, iný interiér, čiže bola úplne iná a tým pádom je preto aj najvzácnejšia. Ale ja som momentálne, keď som si išiel kúpiť prvé svoje Camaro, čo bolo toto čierne, tak ja som na takéto staršie nemal peniaze, takže išiel som v podstate do lacnejšej varianty, dá sa povedať. Ale zhodou okolností vyšlo tak, že sa začalo aj troška dariť. Ja som v podstate plánoval si toto auto kúpiť niekedy možno na dôchodok, ale nejak sa podarilo a mám tu už pred dôchodkom. A povieme si teda celú tú storku, ako som si ho kúpil. A bolo to asi takto, že ja tie autá pozerám na tých internetových portáloch na predaj už roky, fakt, že asi možno 10 rokov alebo viac. A tie ceny aut stále idú z roka na rok hore a hore. Ja už som v podstate bol aj troška zúfalý a nejak som sa možno aj začínal zmierovať s tým, že si to auto možno aj niekedy nekúpim. Ale začal som ja jednak na sebe makať, bol troška lepší príjem a aj reálne som sa začal na to pozerať, že asi si to auto možno kúpim. A zhodou okolností, keď som pozeral jeden inzertný portál, vo Švédsku konkrétne, tak vybehol tento modrý kúsok konkrétny, s tým, že bola mi tam až nejakého podozrivo nízka cena, nakoľko ani v USA tieto auto už za takú cenu v podstate nevieš kúpiť a minimálne určite nie v takomto stave. Tak prvé čo, zavolal som mojej sesternici, lebo ona býva v Norsku a vie aj plynule rozprávať po norsky a norština, švédština to je niečo také ako slovenský a český jazyk. Zavolal na ten inzerát, bol to bazár. Predajca bol akože veľmi taký priateľský, nemal problém porozprávať všetko o aute, poposielal ďalšie fotky, videá. No a tak som sa teda rozhodol, že idem preňho. A celé to začalo asi tak, že aj keď som vravel, že sa začalo dariť, ale ja som troška zainvestoval peniaze niekde inde, nemal som konkrétny budget na toto auto, tak prvé čo, volal som mamke. Mojej mamke sa chcem veľmi pekne poďakovať za to, že mi pomohla, lebo telefonát znel asi takto, že ahoj mami, ako veľmi ma ľúbiš. A ona hneď, že čo chceš? Tak peniaze na auto. Odpovede, že som úplne akože strihnutý, čo samozrejme chápem, ale mamka mi peniaze požičala, za čo jej ďakujem, no a hneď ďalší krok bol to, že idem objednávať letenky do Švédska. Ale ja nepôjdem teda sám, tak som volal kamošovi Robovi Šandalovi a volám mu, že Robo, čo robíš akože budúci týždeň? No, že nič také konkrétne. Tak vravím mu, že nejdem so mnou kúpiť auto do Švédska. Jasné, hej, v pohode. Takže to bolo veľmi rýchle. Kúpil som teda letenky, išli sme do Švédska, konkrétne do Štokholmu. A toto auto bolo konkrétne v bazári v meste Hallstavik, čo je nejakých ešte tuším 90 až 100 km severne od Štokholmu. Keď sme prišli tam do tohto bazáru, proste to bol automobilový raj, dá sa povedať. Kto ma sleduje na Instagrame, tak sú tam aj storky z toho bazáru. Fakt akože boli tam ďalšie dve Camara, ale ročník 67, 68, presne tie, ktoré sa na seba aj podobajú.
neboli dokonca ani v takom dobrom stave a táto farba proste fakt mi učarovala celé to auto, lebo ako som vravel, bol to môj sen a vidieť to prvýkrát takto naživo, to bolo fakt, že niečo úžasné. Takže aj moje rozhodnutie pri predajcovi bolo veľmi rýchle, spravil som expresný prevod, no a potom čo? Keďže som, dá sa povedať, že nie, že kúpil auto za posledné, ale ešte som si aj na neho požičal, tak som nemal na to, aby som teda si zaplatil oťahovku, aby mi ho doviezla na Slovensko. Takže sadli sme do auta a spravili sme si 2000 km dlhý trip, nech sa páči. Respektíve konkrétne 1300 km po svojich, lebo išli sme trajektom tých zvyšných 700. A na to, že to auto má momentálne už 55 rokov, malo 54, tak akože nás odviezlo až od toho Hallstavíku, čo je hovorím 90 km nad Štokholmom, až domov, skoro, lebo kľakol mi alternátor v Novom Sonči, čo je nejakých 55 km od Bardejova, takže 1300 km hrdo po vlastných aj po 54 rokoch. No a poďme si teda niečo viac povedať o tomto aute. Ako som už hovoril, je to ročník 1969. Ako si môžete všimnúť, respektíve kto si možno pamätá auto z toho filmu Rýchle a zbesile, tak tam malo iný predok. A to je kvôli tomu, lebo toto je verzia RS, to znamená, že má tieto takéto kryty na svetlá, ktoré sa takto schovajú dovnútra. Dáme si taký prestíž, že ako to funguje. Každopádne toto auto nevyšlo takto od výroby. No a čo sa týka tohto paketu RS, ako som spomínal, nebol od výroby a to súvisí aj s tým, prečo na tom aute bola nižšia cena. Na tom aute bola nižšia cena kvôli tomu, že to auto nie je VIN match. To znamená, že podľa VIN čísla nie je v takom stave, akom vyšlo z výroby, čo si akože veľa veteránistov na tom dáva záležať. Mne to konkrétne bolo úplne jedno, lebo ako som už pri tomto čiernom skončil, že sa to celé prerobilo, tak takisto som plánoval, že sa bude prerábať aj toto, takže pre mňa bola prvorada cena. To, že tam nie je VIN match, auto konkrétne vyšlo z výroby v červenej farbe, nie v tejto modrej a taktiež tam bol iba 6 válec a tu už máme v podstate swapnutý 8 válec, je tam 5 liter. Sice ten úplne najslabší, čo sa tam dával, tam je nejakých 220 koní. Ako nie je to úplne lenivé, určite nejaké nové, slabšie auto by to vytrelo na križovatke, ale je to akože, čo sa týka pohľadu inej motorizácie v týchto modeloch, kde dalo sa kúpiť aj motor, ktorý mal 400 koní, tak je to fakt slabé. Ale na druhej strane žere to menej ako tie silnejšie agregáty, lebo poviem takto, že keď sme išli z toho Švédska, tak som si vypočítal spotrebu a s tankovaním mi vyšlo nejakých 12,5, čo je na 5-litrový V8 s karburátorom veľmi dobrá hodnota. Každopádne, okrem toho, ako som už spomínal, že je tu zmenená farba, je tu zmenený front s týmito svetlami, taktiež je tu zmenené to, že je tu aj manuálna 4-stupňová prevodovka, čo je celkom raritka. A taktiež bývalý majiteľ sa troška pohral, lebo vpredu sú už taktiež aj kotúčové brzdy, lebo sériové boli bubnové. No a také maličké srandy, že je tam riadiaca páka od firmy Hurst. A to je asi tak všetko s tým, že auto je vo veľmi dobrom stave. Prešlo renováciou, tuším, že v roku 2021. A ako nie je to úplne perfektné, aby som si to vedel spraviť možno troška lepšie, respektíve by som si to predstavoval troška lepšie spravené, ale ja si to pomaličky budem robiť. Ako som už vravel na začiatku, že toto je druhá séria videí, tak nečakajte, že teraz v blízkej dobe bude nejaké ďalšie videjko, lebo najprv chcem dokončiť toto čierne a ďalšie videá s týmto autom, keď ho začnem prerábať, reálne to tak vidím možno o rok a pol až 2 najskôr. Ale určite chcem tam spraviť nejaké veci, no nejaké veľa vecí, chcem tam zmeniť kompletne podvozok, motor, interiér a tak ďalej. Každopádne, kto sleduje tieto staré auta a americkú muscle car kultúru, tak chcem z toho spraviť taký naložený restomod, dá sa povedať. Momentálne za tú dobu, čo mám to auto, je to už rok, tak či tak už som už niečo spravil, ale boli to iba také maličké zásahy. Jednou z nich je napríklad tento predný líp, ktorý som dal do karbónu, robil mi ho v karbóne Miro Štierbak, takisto ako mi robil karbóny aj na toto auto. Dal som kompletne spraviť výfuk a robil mi ho opäť kamoš Peťo Mazur, za čo mu veľmi pekne ďakujem, robil mi výfuk na toto čierne, robil aj na
na toto modré. Zvuk to je akože... Ťažko to opísať proste. Na tom karburátore, síce je to tiež V8, ale tie karburátory sú proste troška inak charakteristické ako na tom priamom vstrekovaní. Možno si niečo dáme aj do tohto videa, ale z videa to asi nebude takto počuť, ako keď to budete počuť naživo. Čo sa týka ešte úprav z mojej strany, dal som dozadu troška užšie a nižšie pneumatiky, lebo auto som kúpil na štýl, ktorý sa skôr používal na kamerách z druhej generácie. To keď si pamätáte z amerických filmov, že tie zadky sú takto nakopnuté na veľkých kolesách, preto som ja to dal menšie kolesa, respektíve menšie pneumatiky. A taktiež zadná náprava má zrobený aj lift. To znamená, že ako máme tu na čiernom vzduchový podvozok, tak na tomto modrom máme vzduchové mechy, ktoré vedia zdvihnúť zadnú nápravu, tuším niekde až okolo 7-8 cm, ale my nemáme radi auta, ktoré sú hore, takže je to úplne vyfúčané a je to dole. No a taktiež som ešte zmenil fakt, že za úplne lacno, našiel som to na AliExpresse, také modernejšie kľúčky na sťahovanie okien. To je asi tak všetko momentálne, ako som vravel, ďalšie úpravy možno najskôr o rok a pol alebo až o 2. Zatiaľ toto auto budem si užívať v takom stave, akom je. No a potom budú ďalšie videá. Toto bolo takto na úvod, ako som si kúpil ešte pred dôchodkom svoj prvotný sen, to znamená Chevrolet Camaro 1969 prvú generáciu. Ja vám ďakujem, že ste sa pozerali na toto video, verím, že sa vám páčilo. Ja si ho robím ako takisto pri tomto čiernom na pamiatku, takže asi takto z mojej strany. Lúčim sa s vami, majte sa. Čau. No a možno to teda nie je koniec videa, lebo nastala v živote taká zmena. Aj keď som vravel, že to Camaro bol môj sen, tak nevravím, že si ho ešte niekedy nekúpim, ale stala sa taká vec, že ja som ho predal a kúpil som auto, ktoré môžete vidieť tu za mnou. Bolo to z viacerých dôvodov. Také základné poviem asi to, že to auto bolo viac menej v takom dobrom stave, že sa dalo užívať ako klasický veterán. A ja som ho chcel spraviť na restomod, ako som vravel v tom videu. A keď som si to tak celé popočítal, tak som sa dostal na nejakú sumu, že si vravím, to už by som mohol mať aj nejaký super šport. A ako každý chalan asi v detstve sníval o nejakom super športe, tak som sa reálne začal aj nad tým zamýšľať, že by som si nejaký kúpil. No a zhodou okolností kamoš predával tento Aston Martin. My sme sa dohodli na cene, ja som mal tiež kupcu na moje Camaro, kde sme sa dohodli na plus minus rovnakej cene ako toto. No a tým pádom vznikol jednoduchý deal, Camaro išlo preč, ja majiteľovi prajem veľa šťastných kilometrov, verím, že si ho užíva. No a ďalšie video uvidíte s týmto autom. Nevravím, že nejaké videá opäť nebudú aj s Camarom prvej generácie, lebo jak som vravel, to auto je môj sen a ja si ho určite ešte niekedy kúpim, ale rozhodol som sa, že buď v takom stave, že nebude to klasický veterán ako tento, ale buď to bude vrak, ktorý si postavím od nuly, alebo už kúpim auto, ktoré bude v podstate veľa vecí už upravené tak, ako chcem, teda s novým motorom, podvozkom a tak ďalej. Takže asi tak, toto je nový záver tohto videa, ktorý vznikol pár mesiacov neskôr. Každopádne ešte raz vám ďakujem za pozretie videa. Majte sa, servus, čau.